Súčasná spoločnosť na seba chaoticky namotáva výkriky, zlobu, intrigy, nevrlosť. A zdá sa, že tento spletenec všeobecného nepokoja sa len ťažko bude dať rozpliesť. Každý náš zážitok, každý dotyk, slovo či myšlienka sa vzájomne prelínajú. Vytvárajú jedinečnú a neopakovateľnú štruktúru, ktorá nie je vždy hladká ani hodvábne jemná. Niekedy je priadza úhľadne pretkaná do bezchybného vzoru. Inokedy sa vytvorí suk, alebo z ní vznikne zamotané klbko. Som Martina Ivičič a som kurátorkou výstavy, na ktorej sa prezentujú 11 slovenskí a českí autori. Koncepcia vznikla z myšlienky koberca ako nejakého veľmi cielene záznamového média. Koberec je veľmi trvácny a sprevádza nás od malička, od nášho detstva a spájajú sa s ním naše spomienky. Názov výstavy sprvu vznikol ako slovná hračka z dvoch príbuzných jazykov. Na výstave spolu vystavujú slovenskí a českí autori a autorky. Hravo sa tak prepojili dva odlišné a pritom v niečom blízke významy slova. Zatiaľ čo v slovenčine významovo priraďujeme pokoj k tichu, rozvahe, ale aj vnútornej vyrovnanosti, v niektorých slovanských jazykoch vrátane češtiny pokoj označuje miestnosť pre oddych. Diela na výstave Pokoj predstavujú súčasné prístupy k textilnej tvorbe alebo práci s tkaninou. Nie je to v pravom význame slova výstava textilu. Keďže textil a koberce sa objavujú v rôznych kontextoch a sú súčasťou komplexnejších multimediálnych inštalácií. Kurátorský výber diel je skôr reflexiou toho, aké príbehy rozprávajú dnešné textilné umelecké diela. V histórii sa na tkaninách a kobercoch zobrazovali dejinné udalosti národov, príbehy rodinných klanov, ale aj historické míľniky celých civilizácií. Aké príbehy utkáme na koberce a textílie dnes? A aké príbehy budú z kobercov čítať tí, čo prídu po nás? Chceli sme vytvoriť nejaké príjemné prostredie, ktoré je nejakým spôsobom, má nejaký liečivý potenciál alebo terapeutický potenciál. Niečo, čo skombinuje akoby estetiku, súčasné umenie, nejakú tradičnú remeselnú tvorbu a dohromady to vytvorí nejakú takú akoby podpornú alebo zmocňujúcu situáciu, ktorá není ale agitačná, ale pokojná. Mojím cieľom bolo nejako reinterpretovať tradičný ľudový odev, kroj z môjho rodného regiónu Tekov a predstaviť si, ako by vyzeral, keby nefungoval ako nejaká uniforma, ktorá vlastne vymedzuje určitú časť obyvateľstva voči inej, ale keby slúžil vlastne ako nejaká metóda seba vyjadrenia a seba prezentácie vlastnej identity. Mé jméno je Jakub Honc a v rámci výstavy Pokoj představuji instalaci Antenius, která pracuje s tématem rodinných traumat a jejich následného přepisu. A tady ta celá instalace nějakým způsobem zpracovává i nějaký jako částečný sentiment v takovém východoevropském diskurzu a snaží se nějak vyobrazit takový environment nějakého dospívání i nějakých rodinných vazeb v rámci i třeba nějakých sídlišť a podobně a nějakým způsobem rekonstruuje celý tohleto jakoby rodinný prostředí i v tom širším prostoru vlastně nějakého sídliště nebo nějakého prostoru, kde vlastně se ty rodiny utvářejí a vlastně i rozpadají. Volám sa Kristýna Krekešová a dielo na výstave Pokoj je energetický žiarič a je to meditatívny priestor, je to environment, ktorý vlastne dáva divákovi priestor na ponorenie sa do jeho vlastného vnútra. Okná tohto priestoru som sa rozhodla zakryť batikami, ktoré sú vlastne energetické žiariče a transformujú vlastne prirodzené svetlo, ktoré do tohto priestoru prirodzene preniká a vlastne prirodzene osvetľujú tento priestor takým mäkkým svetlom, ktoré sa javí
menej uchopiteľné. Vlastne všetky objekty sú potom menej uchopiteľné a je to metafora duchovného priestoru. Pri koncipovaní tejto výstavy Pokoj som si uvedomila, akú obrovskú mieru nepokoja vlastne zažívame v dnešných časoch. Či už sú to nejaké hrozby spoza oceána, ale aj za našimi hranicami, kde sa vlastne stále bojuje a ani situácia v našej vlastnej krajine nie je veľmi pokojná. Sú tu protesty, sú tu výkriky, je tu agresia, je tu rozdelená spoločnosť a prišlo mi veľmi dôležité ako keby skľudniť a upokojiť sa najprv vnútorne pomocou práve takýchto haptických diel výstavy. A som veľmi rada, že dátum otvorenia vernisáže 10.10. je symbolický Svetovým dňom duševného zdravia. Cez prízmu vlákna a uzla môžeme medziľudské vzťahy vnímať ako zložitú sieť hladkých, ale i kostrbatých prepojení. Niekedy je priadza úhľadne pretkaná do bezchybného vzoru. Inokedy sa vytvorí suk, alebo z nej vznikne zamotané klbko, ktoré sa len ťažko dá spätne rozpliesť. Ak sa raz niečo pokazí, ťahaním a šklbaním sa niť zamotaného klbka nikdy nepodarí rozpliesť a znovu navinúť. Je potrebné trpezlivo rozväzovať jednotlivé úzly. A aké príbehy budú z kobercov čítať tí, čo prídu po nás?